Ideme na to? Poďme. Nemá to čip, Aha. ale máme tam vrátnika. Milí priatelia, vítajte pri našej ďalšej letnej HR taxi jazde. Človeka, ktorý reprezentuje veľmi zaujímavú spoločnosť. Videl som vnútri tie priestory, máte, že geniál. Tak v prvom rade zastupujem On Semiconductor Slovakia. Mám takú duálnu funkciu. Takže máš dva platy. Lebo ja vlastne viem v Piešťanoch trafiť, že z diaľnice k Auparku. A druhá vec je nejakým spôsobom motivovať a sprístupniť tie posledné technológie ľuďom jednak na tých vysokých školách. Aj dokonca na smerovku. Podľa mňa auto bolo úplne prekvapené. Čo sa deje? Čo si to zapol? Máme 40 000 produktových typov v portfóliu a robíme 65 miliárd kusov ročne. Sa ma aj pýtal, že či mám nejaký ADA niečo, ja vôbec netuším, lebo ja sa v autách veľmi nevyznám. Ja vždy hovorím, že chcem, aby to bolo rýchle a bezpečné, že je to rýchle a bezpečné vďaka vám aj. A vďaka aj nám, určite. A ty si hovoril, že ste boli aj na Marse napríklad. Na tom Marse to boli práve tie image senzory, ktoré sa používali, keď ten rover pristával na Marse. Keď NASA má problém s čipom na roveri, tak zavolá na hotline do Piešťan. To je zase trošku iné oddelenie, ktoré máme tiež. To máme tiež, ale v Piešťanoch. Že Houston máme problém, tak už sa teraz, že Piešťany máme problém. Tak, presne tak. Autočno ešte raz. To ešte nemáme. Počkaj, dáme ešte raz fakt? V Bratislave máme samotné design centrum. Tá spolupráca vyhrala, myslím, že to bolo minulý rok, Best University Business Sector Cooperation Central and Eastern Europe. Vy máte brutál pekné tie priestory. Jak sme sa presne zhodli, že to vyzerá skoro ako taký hotelový rezort, lebo od tých takých vnútorných facilities alebo teda miestností, že posilňovňa, možno to nesprávne, tak posilňovňa, že gym proste, je tam taký relax room, je tam že už taký trošku obligátny, že stolný futbal, tenis, ale potom, že brutálna kaviareň, ja ako kaviarenský typ, to poviem, že mega. Toto sme kaviarenský typy potom. To bolo, že fakt, že som akorát hovoril, že keď sme išli cez ten gym, hovorím, že prvýkrát v živote som v takejto miestnosti. Snažíme sa prispievať do takých tých sociálnych vecí a byť aktívny vo volunteeringu. Že na Žilinských Profesia Days 18. a 19. septembra budete ukazovať aj také, že brutál auto. Spolupracujeme s BMWčkom a vlastne to BMWčko i7, je to elektro veľké, tak budeme v spolupráci s nimi, ich tam ukážem. Ideš do záhradky, hej, bez problémov, takže toto je niečo unik, ktoré máme tu na Piešťanoch. Posledná otázka na teba. Ako nemám na to vek, hej, to ti poviem úprimne, ale už som dedo. Ale? 2 dní dozadu. Tak gratulujem. Počuj, tak nech ste zdraví, šťastní, všetko. Ďakujem, hej. Díky moc, veľmi pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne, ahoj. Čau, ďakujem. Čau. Ale, hej, budeš kričať do toho. Mám kolegu, ktorý síce sedíme vedľa seba kancelárie, ale musíme si zatvoriť aj okná a všetko, lebo sa prekrikujeme. A je to počuť potom na celú túto firmu, hej? Keď hovoríš o toho telefónu a telefonuješ s niekým v Ázii, tak potrebuješ to prekričať proste. Vzdialenosť je vzdialenosť. A už ideš do toho. Dobre, počkaj, ja sa synknem. Ešte raz, to bolo slabé, synknutie. Ideme na to? Poďme, skúsime. Ale počkaj, rampu nám automaticky zdvihnú, hej. Ak nie, tak budeme musieť len zazvoniť. Má to čip, hej, má to čip. Nemá to čip, aha, ale máme tam vrátnika. Dobre, milí priatelia, vítajte pri našej ďalšej letnej, minimálne čo sa týka počasia, hoci už sme v septembri a vlastne to ešte stále plus minus leto, HR taxi jazde. Veľmi sa teším, že sme dnes zavítali spoločne do Piešťan. Idem doľava, ďakujem, mám tu navigátora skvelého, človeka, ktorý reprezentuje veľmi zaujímavú spoločnosť a ja dopredu dám teaser, že spoločnosť, ktorú zároveň budete môcť naživo stretnúť aj na Žilinských Profesia Days, ale toto všetko si povieme trochu neskôr a hlavne sa budeme rozprávať o tom, čo firma z Piešťan robí, čím je veľmi zaujímavá. Ďalší teaser dopredu, videl som vnútri tie priestory, máte, že geniálne. Ďakujem. Takže super. A mám tu Andreja, ktorý sa predstaví pre tých dvoch ľudí, ktorí by ťa náhodou nepoznali a troch divákov tohto dielu. Andrej, prosím ťa, povedz, kto si, čo si
si a koho zastupuješ v tejto chvíli a ako tu sedíme v taxíku? Tak v prvom rade zastupujem On Semiconductor Slovakia, alebo teda firmu Onsemi, ako je názov korporátu. A sme firma, ktorá robí tie veci, o ktoré bol veľký záujem hlavne za posledné 2 roky, alebo v priebehu posledných 2 rokov, o ktorých sa veľa hovorilo, polovodiče. Na Slovensku síce nemáme už výrobu, hej, mali sme ho nejakých 13 rokov dozadu, ale kvôli reštruktúre a tým ďalším veciam, ktoré prebiehajú s dynamikou trhu, tak sme sa transferovali z nejakej výrobnej firmičky na firmu, ktorá supportuje korporátne aktivity. Či už v EMEA regióne, v americkom regióne, alebo niektoré veci prebiehajú celosvetovo. Poďme rovno a prejdeme to okolo stanice a vrátime sa naspäť do mesta. Dobre, a ešte sa predstav ty. Andrej Tomašík a mám takú duálnu funkciu. Taká tá slovenská časť, tak to je generálny riaditeľ pre On Semiconductor na Slovensku. A potom taká tá technická časť, sa to volá, že Director Customer Quality EMEA, hej, to znamená taká tá technická starostlivosť o zákazníkov v EMEA regióne. Ale nie je to vždy len EMEA región, tým, že máme tie korporáty, ktoré síce sídlia v EMEA regióne, ale majú svoje pobočky celosvetovo, tak ešte supportujú sa tam aj nejaké ďalšie veci. Takže máš 2 platy. Je to kumulované do jedného. Takže 2 pozície, 1 plat? To nie je 2 pozície, 1 plat a to generálne to robíš v rámci takého fun, hej. To je nejaká pridružená aktivita, hej. Voľnočasová aktivita. Voľnočasová, hej, po večeroch a tak, že keď sa niečo nájde niekde, tak... Aby si mal ten dôvod, hej, že dobre, tak... Ale nie, super je, že na tom Slovensku máme tím ľudí, ktorí sú zapálení, hej, a drivujú si tie aktivity, tie oblasti tých svojich oddeleniach, hej, takže to je taká skôr koordinácia jednotlivých týchto oblastí. No dobre, takže my sa rozprávame o On Semiconductor z Piešťanok. Ja som teda povedal, že máte že brutál pekné priestory, ale keby sme naozaj teda išli do takej praxe, a počkaj, ja v Piešťanoch sa nevyznám. Poď stále rovno a tam prídeme na takú jednu stopku a tam pôjdeme doprava. Lebo ja vlastne viem v Piešťanoch trafiť, že z diaľnice k Auparku a ešte kedysi som vedel trafiť aj na ten kúpeľný ostrov. Počas covidu sme tam chodili. To sú také tie 2 hlavné veci, ktoré sú tu v Piešťanoch. To stačí, nie? A potom ešte most Lásky. Počkaj, je tam pozamykané... Sklenený most, hej, to prejde sa zase, dostane sa na spa. Takže Piešťany, kúpeľné mesto, tak máme taký, ja keď sa predstavujem náš korporát, tak hovorím, my sme taký vidiecký korporát, lebo tá reálna situácia, drvivá väčšina tých korporátov sú v Bratislave, hej. My sme predsa len na tom vidieku, hoci v podstate na Slovensku sme v 4 lokáciách, hej, sme tu v Piešťanoch, kde máme drvivú väčšinu ľudí, takže 300 ľudí tu na Slovensku a potom máme bratislavské aktivity, hej, tam máme hlavne taký ten design, či už produktu samotného, alebo softwarovo/marketingový tím, alebo potom sme v Žiline a to je taká spolupráca s univerzitou, priamo na univerzite žilinskej. Ťaháte talenty. Ťaháme talenty a snažíme sa, to je jedna vec a druhá vec je, tuto pôjdeme doprava. A druhá vec je nejakým spôsobom motivovať a sprístupniť tie posledné technológie ľuďom jednak na tých vysokých školách a potom vlastne aj cez nejaké také spolupráce, napríklad STUčku s Bratislavou, Fejkou, snažíme sa ísť na stredné školy, hej, takže spropagovať elektrotechniku už od stredných škôl, lebo je to oblasť, všetci hovoríme, že to je strategická oblasť, hej, vznikajú rôzne aktív aj v Európe, aj naša vláda má záujem podporovať túto oblasť. Takže musíme ale nájsť na to aj talenty a ľudí, ktorí by sa zaujímali o túto oblasť. No a to je presne tá moja otázka, inak sledujeme, som stále na stopke. Pôjdeme rovno. Na kamere, tak musím zastavovať. aj dokonca na smerovku. Podľa mňa auto bolo úplne prekvapené, že čo sa deje, čo si to zapol. Ale nehovorím to úplne len tak, pretože predtým, ako pôjdeme k tým talentom, tak vyrobíte, keď to zjednodušene poviem, takže čipy. Áno. A tie čipy sa nachádzajú že takmer všade. A ty si hovoril, že vlastne zhruba polovicu revenue tvorí automotív segment. To znamená, že napríklad v tomto našom modrom BMWčkovom HR taxi sú nejaké komponenty vaše však? Ja poviem určite áno. Hej. A poviem to len kvôli tomu dôvodu, už len z toho dôvodu, že
Máme 40 000 produktových typov v portfóliu a robíme 65 miliárd kusov ročne. Hej, to znamená, že my sme skutočne doprava pome. My sme skutočne tým, aká sme firma, čo máme v portfóliu, zastúpení vo veľa aplikáciách. Hej, od takých tých jednoduchých, zubná kefka, a keď sa budeme baviť o tomto aute, tak v tých autách môžeš mať engine controls, infotainment, nejaké bezpečnostné veci. Ty si sa ma aj pýtal, že či mám nejaký ADA niečo, ja vôbec netuším, lebo ja sa v autách veľmi nevyznám. Ja vždy hovorím, že chcem, aby to bolo rýchle a bezpečné, ale netuším, aké technológie tam sú. Takže je to rýchle a bezpečné vďaka vám aj. Hej? A vďaka aj nám, určite. Perfektne. Vieš, sú tam dva také tie hlavné trendy, čo sa týka toho automotive. Hej. Elektrifikácia, takže naša firma, v podstate tie produkty, ktoré primárne teraz, na ktoré sa fokusujeme, to je power management, hej, efektívne využívanie vlastne power. A power nie len v autách, ale aj v tom industry sektore. No a potom safety. Hej, máme image senzory v portfóliu, ktoré dokážu ti monitorovať, robia line assistant, robia 360 view, hej. Takže toto sú všetko veci, ktoré ako firma vyrábame. A ty si hovoril, že ste boli aj na Marse napríklad, že vaše produkty sú, že Mars, áno, Aerospace, hej? Určite, ten Automotive Industrial, to sú také tie kľúčové dva segmenty, ale samozrejme potom je tam Aerospace, Defense, Medical business, hej, takže na tom Marse to boli práve tie image senzory, ktoré sa používali, keď ten rover pristával na Marse. Tam myslím, že ich bolo 7 tých image senzorov. Takže je to, skutočne v portfóliu je jednoduchý tranzistor, diódka za pár centov, až po veľmi, veľmi komplexný produkt, ktorý, povedzme, sa využíva či už v takýchto aplikáciách, alebo máme práve tieto image senzory, ktoré sú veľmi špecifické, ktoré sa využívajú v niečomu, čo je blízke k tebe, ten marketing, alebo teda filmový priemysel, hej, tie hollywoodske kamery, hej, ktoré potrebuješ, takže tam idú naše senzory. Vieš čo, poďme tu doľava, bude to také jednoduchšie, hej. Takže zvedavý, že kam prídeme? Do centra Piešťan. Ideme do centra Piešťan, takto? Vieš, Piešťany je 25 000 ľudí, síce Piešťany hovoria, že to je 30 000. Ale vy tu máte brutálny vibe. No že to mesto, asi tým, že je to kúpeľné mesto, mám taký pocit, že kúpeľné mesta majú v sebe istú mieru nejakej takej, ja neviem čo to je, ale že či aj to kozmopolitné prostredie, že naozaj je to historicky, akože dekády, proste ľudia zo zahraničia chodia a tak ďalej a že je to taká tá oáza, trošku pokoja, kľudu. Mne sa Piešťany že veľmi páči a dokonca mám tu jednu obľúbenú kaviareň, ale nebudem robiť úplne reklamu asi, ale že rád som občas chodievam, nehovorím, že veľmi často, ale je to výhoda tých Piešťan, hej. Niekedy máš pocit, že to je trošku také už zaspaté, ale povedzme, že tá atmosféra, ten jún, september, má to atmosféru, hej. Potom už keď prejde tá sezóna, tak asi to už sa veľmi utlmí, hej, tam už a pomer rovno stále. Tam sa dostaneme vlastne na konci, bude krúhač a tam môžeme ísť potom doprava. No dobre, takže toto všetko vy robíte a teraz to, čo mňa a možno, že aj ľudí bude zaujímať, že kto to robí, aké typy pozícií v rámci Slovenska a teda spoločnosti On Semiconductors sú také, že najžiadanejšie? A ako si ich hľadáte? Lebo to, čo si povedal, že absolvent fejky, však ich nie je zase veľa. A teraz, že to nie je úplne jednoduché. V podstate na Slovensku máme dve také skupinky ľudí. Jedni, ktorí sa orientujú viacej tým technickým smerom a druhá skupina ľudí, ktorá sa orientuje skôr takým tým biznis smerom. Keď začnem s tým biznisom, tak v podstate máme tu sales organizáciu, ktorá je na začiatku toho celého, to znamená hľadáte možnosti, kde ten náš produkt by sa dokázal uplatniť, respektíve hľadá možnosti, čo ďalej robiť v budúcnosti, aké portfóliu vyvíjať. A toto hľadá zase v spolupráci s ďalším oddelením, ktoré máme na Slovensku, a ktoré je vlastne jediné v korporáte takéhoto typu, voláme to Technical Support Center. A v podstate sú to ľudia, ktorí podporujú zákazníkov celosvetovo, čo sa týka produkt, aké charakteristiky, ak zákazník chce niečo pripojiť a
chce mať informáciu o tom, čo sú tam špecifické veci, takže dokážu poradiť s takýmito vecami. Čiže normálne, že odtiaľ to zo Slovenska, respektíve teda z Piešťan? Toto je priamo tu? Toto je priamo tu v Piešťanoch, hej. Tak vlastne riešite celý svet, takže teraz to zjednoduším, keď NASA má problém s čipom na roveri, tak zavolá na hotline do Piešťan. To je zase trošku iné oddelenie, ktoré máme tiež. To máme tiež, ale v Piešťanoch. To je to Customer Quality, hej. Takže to je zase ďalšie technické oddelenie, ktoré sú... Čiže Houston máme problém, tak už sa teraz, že Piešťany máme problém, hej? Tak, presne tak. To je zase to Customer Quality, ktoré zase, ak zákazník má problém nejaký, alebo to už je na tom konci skôr, teraz tí začínajú už pri kvalifikácii produktu, alebo keď robíme nejaké zmeny, alebo keď sa teda vyskytne tam nejaký problém, tak zákazník volá zase do Piešťan, kedy ľudia vlastne sú v kontakte s zákazníkom a koordinujú, pomedeme rovno, a koordinujú vlastne ten problem resolution proces. Ale takéto oddelenia máme aj v Piešťanoch, ale to je práve ten technická časť, napríklad, ktorú ja zastrešujem. Takéto oddelenia máme aj v Nemecku, aj v Belgicku, aj v Čechách mám človeka, ktorý je súčasťou takéhoto oddelenia. No ale keď sa vrátime ešte... To je otázka, Poď, že k tej otázke, k čomu sa ideme vrátiť? No, k tým ešte technickým oddelom, čo máme, poďme túto doprava. A to pôjdeme na Slňavu však? Áno, presne. A tak daj to ešte jedno kolečko. Musíme ísť doprava. Sorry, nedal som smerovku. Daj mi ju ešte raz, pokúsim sa, keď držte mi palce všetci. A otoč to ešte raz. Otoč to nemáme. Počkaj, dáme ešte raz fakt? Dobre. Kruhová. Že teraz, keď nás niekto sníma... Tam ide kúpeľný ostrov, vidíš to? Tam je kúpeľný, tak preto som bol zvyknutý tak ďalej. OK. Dobre, už sa mi mierne točí hlava z toho kruhu. Pani pozerá, že... A ideme už teraz doprava správne. Tak. Dobre, takže ešte sa vrátim k tomu technickému oddeleniu, ktoré je v Piešťanoch. Ďalšie technické oddelenie, ktoré máme v Piešťanoch, voláme to Solution Engineering, hej? Okay. Takže toto zase to je oddelenie, ktoré sa pozerá na to, že skôr do budúcna, čo zákazník asi plánuje, kde by mohol byť, povedzme, ešte neexistujúci produkt, ktorý ešte nemáme, hej, ale máme technológiu na to, ale máme niečo už existujúce, ale ak by sme vytvorili nejakú trochu modifikovanú verziu, kde by tento produkt mohol použiť. Hej, takže zase veľmi, veľmi technický job. No a v Bratislave máme samotné design centrum, hej, poďme doľava. Tak, tuto, hej. Tak. Áno. V Bratislave máme design centrum, ktoré už vyvíja isté portfólio produktov. To design centrum je zamerané na automotive market, hej. Okay. Takže to, čo tam vyvíjame, tie produkty idú prevažne teda do automotive aplikácií, ale tak samozrejme automotive a non-automotive, tam sú len, pôjdeme doprava, tam je to, že ten produkt je robustnejší, je testovaný pri vyšších teplotách, takže dokáže vydržať viacej, takže keď si to kúpi aj niekto industrial alebo consumer, tak môže si kúpiť, hej, takže vie, že vydrží ten device. A na týchto oddeleniach pracujú aké pozície? No, že tam väčšinou to sú ľudia elektrotechnický background. Hej, máme tu ľudí, ktorí sú absolventi väčšinou STUčky fejky alebo Žilinskej univerzity. A tam dokonca na Žilinskej univerzite my máme veľmi úzkú spoluprácu so Žilinskou univerzitou, s ich elektrofakultou, kedy táto spolupráca a pôjdeme tu na... Doľava? Pôjdeme kvázi rovno to je, hej? Tá jednosmerka, čo je. Áno. A vlastne dostaneme sa k Slňave. To idem prvýkrát v živote. Takže tá spolupráca vyhrala, myslím, že to bolo minulý rok, Best University Business Sector Cooperation Central and Eastern Europe. Hej, takže to bol veľký achievement. No, tak to znie dobre. A my sme videli tie priestory, ako aj na ukážkach budeme mať, asi v tejto chvíli to pustím niekde do nejakého prestrihu. Vy máte brutál pekné tie priestory. Jak sme sa presne zhodli, že to vyzerá skoro ako taký hotelový rezort, lebo od tých takých vnútorných facilities, alebo teda miestností, že posilňovňa, dúfam, že to je správne, tak posilňovňa, že gym proste, je tam nejaký relax room, je tam že už taký trošku obligátny, že stolný futbal, tenis, ale potom, že brutálna kaviareň, ja ako kaviarenský typ, to poviem, že mega. Tak to sme dvaja kaviarenské typy potom. To bolo, že fakt, že som akorát hovoril, že keď sme išli cez ten gym, hovorím, že prvýkrát v živote som v takejto miestnosti s tými strojmi, ale keď sme boli v tej kaviarni, že to je moje. Neskutočne pekné celé, potom tá terasa, vonkajší priestor,
Som sa akorát pýtal, že či vôbec pracuje niekto u vás. Ale pracuje. Čo sú tie motivátory, pre ktoré ľudia prídu? Lebo verím tomu, že toto je nice to have. Toto je nice to have. Vypla sa nám GoPročka, výrazne rýchlejšie, ako som po 16 minútach, tak ani nie. Ideme na tento obraz, o chvíľočku sa nám potom spustí. A čo sú tie motivátory, ktoré tých ľudí ako keby ťahajú ku vám? Samozrejme, okrem týchto, že priestory a ja neviem čo všetko, že čo je možno tá esencia tej práce alebo čohokoľvek. Snažíme sa vytvoriť takú tú atmosféru, jednak volal by som to domácku atmosféru. Hej, ako nie sme firma, ktorá povedzme je úplne kreatívna, ktorá by išla mimo takých tých zabehnutých štandardov, ale snažíme sa byť v rámci tých zabehnutých, poďme doprava, snažíme sa byť v rámci tých zabehnutých štandardov na tej kreatívnej strane. Hej. To znamená jednak vytvoriť tieto priestory, kde mal by sa cítiť comfortable, hej. A chceš pracovať formálne, máš svoj desk, chceš pracovať s nejakým tímom niekde neformálne, môžeš do share desk officeu, môžeš ísť do tej kaviarne, kde tá Wi-Fi je, hej, môžeš ísť do ďalšieho roomu, relax roomu, kde zase poskytnuté sú možnosti na nejaký taký ten neformálnu kooperáciu. No a potom chceme aj tú atmosféru, čo sa týka people managementu, vytvoriť takú neformálnu. My si tu ako by default týkame. Áno, ako môžem ti povedať, že pre mňa to bola trocha výzva, ja som tu nastupoval v 99. Som bol interviewovaný Motorolou vtedy ešte a hierovaný Onsemi. Takže to bolo v rámci nejakých 2 mesiacov, kedy Motorola reštrukturovala. No a keď som prišiel ako chlapec, to som bol už rok, som bol v Atomke medzi tým, ale chlapec z vysokej školy, mladý, neskúsený a teraz, že týkame si. Okay, tak keď som mal pánovi pred dôchodkom, že áno, že ahoj, čau, ja som, áno, tak asi ale zistil som, že to bol pre mňa ten taký krok dopredu, keď prekonáš to týkanie, tak potom tá diskusia je viacej taká otvorená. Môžeš diskutovať viacej také open-minded prístupom a si pamätám, keď som tlačil ľudí, hej, navrhol som, chlapci, máme tu výrobu, vtedy ešte tu bola výroba, ideme do paper-free prostredia, hej, keď vyrábaš ten čip, tak potrebuješ skutočne prostredie, ktoré je čisté, hej, to je operačná sála, nie je taká čistá, ako kde vyrábaš, hej, tam máš 10 častíc väčších ako 0,5 mikróna na kubickú stopu maximum. Okay. Hej, takže v podstate nič. Hej. A hovorím, tak ideme do paperless, tam sa síce používa špeciálny papier, málo prašný a tak ďalej, to nepôjde. Hovorím, nie, chalani, to pôjde, uvidíte, nájdeme spôsob. A už to, že som mohol takto s nimi diskutovať a nie, že pán inžinier, môžeme to sa... Takže to pridášalo úplne inú dynamiku do toho celého. Takže to bolo fajn, hej, a snažíme to stále nejakým spôsobom promovať taký ten neformálny prístup a nejaký kreatívny prístup. Andrej, dajme si pauzu, aby sa nám vychladila GoPročka. Pustíme to o chvíľočku, že ku klimatizácii už to máme vychytaný tento hack. Dobre, takže my sa vidíme o pár sekúnd, toto bude prvý strih, nie preto, že by sme povedali niečo nevhodné, ale preto, že nám nefunguje kamera. Tak, technická prestávka je za nami, inak sme na Slňavém, čo nie je náhoda. A my si povieme, že prečo, tak verím, že ideme teraz do tej druhej časti, že nám bude kamera fungovať, lebo však Piešťanov je vždy dobré počasie. Počkaj, tu máme, prejdem. Dobre. Mal by si. No a my sme na Slňave a to je inak miesto, ktoré sa v rámci Onsemi spája s takými, že dobrovoľnými a prospešnými aktivitami v rámci CSR, tak povedz ešte, že čomu sa okrem vyvíjaniu čipov, ktoré putujú na Mars, tak čomu sa ešte venujete v rámci spoločenstvo zodpovednej činnosti? No na Slovensku, tu ja som povedal, že nemáme tú výrobu, ale ešte doplním len, máme takú sestru v Čechách, kde máme veľký výrobný site a kde prebiehajú diskusie o ďalšom rozširovaní, ktoré by priniesli, poďme doprava, ktorý by priniesli takú tú novú technológiu Silicon Carbide, to je zase nejaká vyššia úroveň zameraná na ten power management. No a na tom Slovensku, čo sa týka tých customer service, samozrejme ako firma, nielen ako korporát, ale na Slovensku snažíme sa prispievať do takých tých sociálnych vecí a byť aktívni vo volunteeringu a donations.
Takže tá slňava to už je taká každoročná záležitosť, pôjdeme doprava. Ty si super navigátor. Normálne, že dávaš informácie a ešte naviguješ. Paráda. To je to ten technický typ. Technický background, proste, že máš to. Obyčajne býva Andreja nastavená v tom navigátore, tak ja som Andrej, tak Andrej, ako prevzal som to. Prevzal si žezlo. Ale chodíme tu každoročne už upratovať to okolie tej slňavy po tej zime, takže je to jednak volunteering, jednak team building, takže má to taký ten sociálno / team buildingový charakter táto aktivita. Ale hovorím, nie je to jediná. Naše mesto a také tie štandardné veci. Tí naši zamestnanci sú veľmi, veľmi aktívni v týchto verejnoprospešných veciach. Takže... A vy robíte aj pre deti vašich zamestnancov také tie detské tábory? Áno, to je tiež ďalšia z takých tých dlhoročných vecí. Začalo to, myslím, že 2-3 dňami a bolo to veľmi populárne, tak už to robíme celotýždňový kemp, ktorý organizujeme či už v spolupráci s elektrárňou alebo čisto u nás doľava. Čisto u nás, kedy v podstate taký denný kemp pre zamestnancov. Myslím, že tento rok tam bolo znovu nejakých 60 detí, ktorí sa toho zúčastňujú. Čo tam robia? Vieš čo, je to taký mix športových aktivít, nejakých takých vzdelávacích aktivít. A tento rok sme prvýkrát to rozširovali o taký špeciálny kemp, ktorý bol mix pre našich zamestnancov, ale aj pre externý svet. A zase to bolo na to, aby sme nejakým spôsobom spopularizovali tú elektroniku a elektrotechniku. Tak s elektrárnou sme taký program mali, kedy pre také nadajné deti bolo to čisto technicko orientované na elektrotechniku. Tak to bol kemp zo pár dní, denný zase, ale bolo to skutočne zamerané na elektrotechniku. No a keď ľudia napríklad, že u vás robia, tak ja mám vlastne ešte jednu infošku, ktorú musíme povedať, že na Žilinských Profesia Days 18. a 19. septembra budete ukazovať aj také, že Brutal auto. Budeme spolupracovať, že? To môžeme povedať. Spolupracujeme s BMWčkom a vlastne to BMWčko i7, je to elektro veľké, tak budeme v spolupráci s nimi, ich tam ukážeme. A prečo BMWčko i7? Pretože keď sa pozrieme, my sme hovorili o tom, že ten automotive content, že tam je to zaujímavé a len tak na dokreslenie štandardné také spalovacie auto, on-semi content je okolo $50. Elektroauto, tak ideme na nejakých 750, average. Áno. Samozrejme, čím vyššia klasa, tak ten content tam narastá. Preto aj ten záber on-semi je skutočne ten automotive industry. A práve tá i7 je jeden z takých tých flagshipov, kde skutočne s tými produktami, ktoré vyrábame, sme zastúpení na veľa miestach v rámci aplikácií toho auta. Ja som videl taký ten obrázok, kde tam je veľmi veľa tých vecí. To nemôžeme hovoriť, to znamená, že to nebudeme hovoriť. Ale minimálne teda i7 bude na Profesia Days v Žiline, takže ak máte chuť, tak sa príďte pozrieť a zároveň sa môžete osobne porozprávať asi aj s tebou a s tvojimi kolegami, kolegyňami. A ja tam budem, ale určite my tam budeme mať viacej tých technikov, ktorí povedia oveľa viacej detailov. Že sa budeme baviť o tom, že čo všetko vy robíte, respektíve čo všetko môžu ľudia u vás robiť. No a toto je moja otázka ďalšia, že kam sa môžem posunúť, ak by som pracoval vo semiconductor, že na akom type projekte viem robiť, participovať. Rozumiem, že každé oddelenie je samostatné a že je tam naozaj tých možností veľa, ale presne tie teasingy a možno, že také tie v dobrom slova zmysle tie namotávky, že takto zahraničné projekty, veľké značky, medzinárodné záležitosti, kam sa viem posunúť, alebo čo všetko sa viem naučiť možno? Presne to, čo si povedal, ako dám príklad z toho, my sme hovorili o technickom, teraz tá druhý svet, ten business svet, No. Máme tu customer service oddelenie, ktoré povie call center, to nie je vôbec call center, lebo ten biznis, ktorý my robíme s veľkými hráčmi, ktorí spomínajú doľava. Áno, sorry. A tam sa budeme potom utáčať. My robíme s veľkými hráčmi na trhu, to znamená, že 50% máme roughly taký ten direct business, kedy predávame a zvyšok predávame cez rôznych distribučných partnerov. No a takéto oddelenie, ktoré manažuje, ktoré nie, že akceptujú objednávky, všetko sa robí systémovo, ktorí manažujú situácie, potrebujem skôr, potrebujem neskôr, potrebujem iné kvantity,
Takže oni manažujú takéto neštandardné situácie, takže môže sa posunúť, napríklad keď začneš tam, môže sa posunúť z takého človeka, ktorý sa stará o nejaký špecifický site a tuto by sme sa mohli otočiť, lebo takto by sme sa dostali na Kúpeľný ostrov, ale tam nepôjdeme, pôjdeme naspäť do mesta. Takže ktorý sa stará o jeden site zákazníka na úroveň, povedzme, dobre, jak ti to bude vyhovovať, na úroveň, povedzme, starostlivosti o korporát, hej, to znamená zákazníka ako... Počkaj, to sa neotočí. No, otočíš to, musíš tak sa zbehni, hej. Chcel som byť taký, že keď som na kamere, vieš, že budem za slušného, že nebudem sa otočiť tam úplne pri vstupe. Nevšímajte si tú plnú čiaru, ktorú práve teraz... Ale to už sme na bočnej ceste na Kúpeľný ostrov, takže to je OK, to môžeme. Takže už len v rámci toho, čo robíš, hej, takže prichádzaš do styku najprv s ľuďmi, ktorí sú na úrovni sajtu u zákazníka a potom prichádzaš do styku s ľuďmi, ktorí zodpovedajú za korporát. Okay. U zákazníka, hej. Takže ten exposure je skutočne obrovský, hej. Plus asi, že angličtina, nie? Že samozrejme, angličtina to je taký ten pracovný jazyk u nás pre 99% jobov, ktoré tu máme na Slovensku. Inak vy máte veľmi peknú tú interview room, alebo teda ten priestor, kde sa robia v úvodzovkách pohovory, rozhovory, intervia so zamestnancami, potenciálnymi, teda s kandidátmi. A mne teda dámy z HR prezradili, že vy máte vlastného nejakého architekta, alebo teda, že to musí spĺňať nejaké korporátne pravidlá, ako vlastne vyzerajú tie priestory. Určite áno. Takže keď diskutujeme na úrovni korporátu, ale máme aj ľudí zo sajtu, a špeciálne Zuzanu moju, ktorá sa venuje práve takýmto veciam a ktorá spolupracuje s korporátnym dizajnom alebo s nejakými architektami, ktorých používame tu a niektoré veci, ktoré už máme na sajte, sú práve navrhované hej, aby to bolo taký ten domáci táč, aby to aj malo. Čo musí spĺňať človek, ktorý by išiel ku vám pracovať? A teraz sa nepýtam vyslovene akože nejako hiringovo, náborovo, ale čo sú možno nejaké také že osobnostné predispozície, samozrejme nejaké hard skilly, ktoré ten človek musí mať? Lebo však to zase nie je asi úplne, že jednoduchá práca, či? Nie je to jednoduchá práca, musíš byť, a skúsme sa otočiť ešte raz. Dobre. A tam budeme odbáčať doprava, hej. Takže toto je náš kruháč na dnešný deň. Jasné to. Na kamerovom systéme v meste to bude, že modré SUVčko tu chodí dokola na tom kruháči. A tu na kruháči pôjdeme zase rovno. Dobre. Takže hlavne musí byť... situáciu nesmie vidieť problém. Rovno je takto rovno, hej, stále pôjdeme rovno. Takže situáciu nesmie vnímať ako problém, skôr ako výzvu. Hej. Okay. By som povedal, aby to bol taký optimista, pretože tým, že tá exponovanosť je vo všetkými smermi z rôznych, či už externých alebo interných ľudí, tak proste musí skôr to zobrať ako výzvu a povedať si, ideme riešiť výzvu, nie ideme riešiť problém. Takže také optimista od narodenia a by som povedal taký tímový hráč. Lebo veľa vecí si dokážeš urobiť sám, ale tým, že si korporát, potrebuješ support, ktorý je dostupný v Ázii, ktorý je dostupný v Amerike, ktorý je dostupný v Európe, takže musíš koordinovať rôznych ľudí z rôznych tímov, z rôznych regiónov. Takže to sú, by som povedal, také tie dva základné predpoklady. OK. A najčastejší, nechcem povedať, že dopyt, ale aké pozície, možno, že aj aktuálne, že hľadáte, alebo po akých pozíciách najväčší záujem? Takže na tej technickej strane aplikačných inžinierov, takže zjednoduším to, ľudí, ktorí majú taký ten elektrotechnický background, hej, a ktorí chcú pracovať, teda špeciálne ideme otvárať jeden špičkový lab, ktorý na Slovensku určite nemá obdobu a v Európe bude to patriť medzi špičku, ktorá je dostupná v Európe, takže budeme to mať v Piešťanoch a to hľadáme takých seniorných elektrotechnikov, ktorí sa neboja zabrnúť do niečoho, čo nie je taký štandard.
To znie taký aj jemne tajomne, ale rozumiem, že nemôžeš hovoriť viacej, ale znie to, že brutál dobre celé toto. A v novembri chceme robiť ribbon cutting, takže tam povieme viacej trošku. OK. Tak to som zvedavý. A pôjdeme v rámci doľava. Doľava, dobre. Tam. A v rámci biznisovej časti? Biznisová časť takých, by som povedal, account manažerov z pohľadu ideme manažovať znovu zákazníka, ako to vyzerá s objednávaním, ako to vyzerá s dodávaním, kde stojíme, ako splňame kontrakty, hľadáme analytikov, ktorí dokážu vyťahovať dáta zo systémov a ktorí dokážu porozprávať alebo vyrozprávať, čo tie dáta hovoria, lebo zbehnúci report to je jedna vec, ale zanalyzovať ho a prísť nejakému záveru a prísť k nejakým návrhom, to je druhá vec. Dobre, tuto pôjdeme doľava. Zacítim, idem nejako v autoškole. Brzda, prosím. Počkaj, zľava prednosť. Nevadí, čipy majú fungovať, čo? Tak ono by zabrzdil asi, predpokladám. Zabrzdilo. No, raz už ma to takto hodilo dopredu. Som šiel trošku rýchlejšie a tam niečo skočilo, takže vďaka Bohu, že fungujú tí senzory všetky. Tam sa dbá na spoľahlivosť, vieš, tam sa, keď kvalifikuješ device, tak robíš spoľahlivostné testy, ránuješ to 2000 hodín pri vysokých teplotách, vysokej vlhkosti, aby si vedel, koľko to prežije ten čip. No tak je to vyrábané pod tvojím dohľadom, ja ti dôverujem, takže tak to nie, to je vyrábané pod dohľadom kolegovcov, hej. To zase rovno. No a ešte taká iná otázka, taká možno aj trošku osobnejšia. Ty si hovoril, že si tu naozaj, že dlho už v rámci Onsemi. Čo to dalo tebe? Kam ťa posunula tá práca? Ja som začínal vo výrobe. Stále som robil síce kvalitu, ale to bola taká tá výrobná. Určite mi to dalo taký ten... Ale pomohlo mi to pozerať sa na veci z iného uhla. Hej, pomohlo mi to v tom, že nehľadať problém tam, kde je riešenie. Hej. Pomohlo mi to v oblasti, poďme doľava. Pomohlo mi to v tom, aby som lepšie napríklad vnímal diverzitu. Hej, to je taká slovo, ktoré je už asi aj sprofanované teraz, hej, ale pred 10 rokmi som v rámci tej kariérnej cesty dostal nejaký tím a predtým to bolo hlavne slovenský tím, hej, ktorý som mal, potom zrazu to bol Nemecko, Belgicko, hej, iná mentalita, iné prístupy, iné nastavenia, pôjdeme tu doprava. Takže a potom to boli ľudia, ktorí sú starší, mladší, hej. Takže chápať tieto vlastne diverzitné veci, tá rôznorodosť a pochopiť tie jednotlivé kultúry, to proste to je niečo, čo ťa obohatí v tom, ako vnímaš tú situáciu, ktorá je tu naokolo teba. Okay. A čo ti to vzalo? A teraz myslím aj v dobrom, hej, že vlastne to častočne povedal, hej, že možno asi ten taký ten, zobralo to ten aký, áno, presne, stereotyp, vzalo mi to tie stereotypy, zobralo mi to taký ten zaškatulkovaný pohľad na veci, hej. Takže rozšírili to ten obzor, jednoznačne. Hej. A samozrejme vždycky to je o tom čase, hej, že koľko času tomu chceš venovať. Hej, že... Tak ty máš tie dve pozície, no tak... Tak áno, hej, tak je to také dynamické, musíš to nejakým spôsobom manažovať tak, aby to v rámci tých 24 hodín, aby to bolo voľako normálne, hej, že zase neznamená to, že dve pozície, teraz som 24 hodín v robote, hej. Si 25 hodín v robote. Keby si jednou vetou, že máš nejakého kandidáta, ktorý je fakt, že dobrý, a to je jedno úplne na ktorú pozíciu, či technickú alebo biznisovú, a teraz on ti povie, že vieš čo, Andrej, že dobre, tak ako dáva mi to zmysel, whatever, ale že rozmýšľam, váham. Čo by bola také, že dá sa, že jednou vetou povedať, že prečo Onsemi? Snažíme sa byť najlepší v regióne, najlepší v tom, aký balík zážitku, poviem tu doľava, zážitku z pohľadu robíš s nami, robíš u nás, tak toto môžeš zažiť, hej, poskytujeme. Ako určite to prostredie je
a bývajú situácie, kedy je stresujúce. To je, myslím si, že jasne. to je každému jasné a to nemusíme sa hrať, že je to ideálne a bez stresu, ale zase tie situácie a tí ľudia a tie oblasti, ktorým si exponovaní, sú veľmi unik. Hej. A tým, čo robíme, je to špecifické pre určite Slovensko, hej. A je to špecifické pre veľkú časť Európy. Hej. Sme firma, ktorá chce byť lídrom v tom, čo robí na úrovni korporátu a my chceme byť tiež lídrom v tom, čo robíme na úrovni Slovenska. A teraz otázka na teba ako naozaj, že country manažera. Na ktorý míľnik si tak nejako, že extra hrdý, ktorý ste aj pod tvojim vedením dosiahli? Vieš čo, to bude asi tá reštruktúra, ktorú sme urobili. A to je tímová práca, hej. Jasne. Kedy sme sa reštrukturovali z tej výrobnej firmy na firmu, ktorá mala sme vtedy asi 40 ľudí, čo sa týka korporátu a všetko ostatné bolo výrobní zamestnanci. Môžeme ísť doľava, hej. Takže to bola fakt reštruktúra, kedy sme z tých povedzme 40 ľudí narástli na terajších 400. Ktorý máme na Slovensku, hej, 400 plus. Takže to, ako nebolo to jednoduché, hej, keď musíš prepúšťať a takéto reorganizácie, keď sa robia, tak to sú také tie ťažké rozhodnutia, hej. Ale našli sme nejaké spôsoby, ako to celé urobiť a myslím si, že stále máme zamestnancov, ktorí by sa radi vrátili aj z tej populácie, ktorá tu bola pred tými 13 rokmi, keď sme robili práve túto reštruktúru. OK. Na čo sa tešíš najviac? Aké výzvy vás čakajú teraz? Z takých, čo môžeš komunikovať, samozrejme. Teda, že nemôžem ani toto, ani toto. Ale nie. Na ten labak, na Pluto? ako keď poviem, tak ten labak, to bude fakt labak, niečo, čo sa teším. To bude taký ten najbližší milník, ktorý máme pred sebou. No a tým, že na úrovni korporátu on sa mi stále reštrukturuje, tak hľadáme možnosti, čo by sme sem na Slovensku dokázali dotiahnuť. Či už do Piešťan, do Bratislavy, alebo teda hovorím aj v Žiline máme veľa PhD ľudí, hej, tam je Groten team, to je PhD elektrotechnici, takže high-end profily. Ty v rámci svojej práce, tak ako často si, že Piešťany versus Bratislava versus Žilina, že ako tam putuješ? Ja by som, vieš čo? Takto ideme tuto na Poďme, takto vlastne sa vraciame. Tam sa vraciame vlastne teda. Ty to máš nové zmanéžované ešte aj časovo, som ti hovoril, že tak si dal target, presne, počuj, že rozprávaš, naviguješ, ešte strihneš čas. Ja z kvality musím mať, dáš mi target, tak ideme podľa toho plus minus, hej, teda samozrejme. To je, áno, toľko, no dobre, no pekne. Počkaj, nie, to je ešte takto. Ešte kúsok a môžeme doprava, ale môžeme ísť rovno a tam sa otočíme, ale ideme takto asi. Vieš čo, ešte by som tam pridal jedno, svet, hej, alebo teda zákazníci Európy, takže to je pre mňa dosť time consuming aktivita. Je to taký mix, záleží na období, hej, niekedy toho je viacej, niekedy menej. Využívame vlastne to remote spojenie, takže s tými ľuďmi sme v kontakte aj remotely, ale máme pravidelné nejaké také tie meetingy aj s jednotlivými sajtami, či už na týždennej, mesačnej alebo kvartálnej báze, hej. Záleží, ktorý profil, o ktorom profile sa hovoríme, hej. Takže takéto pendlovanie. Ale väčšinu času trávim asi v Piešťanoch momentálne. Keby sa ma to opýtal 2 roky dozadu, tak by som povedal, to je väčšina času asi niekde na ceste. A všade máte také pekné priestory? My využívame to, že toto je naše. V Piešťanoch to je naša budova, takže tam si to dokážeme nejakým spôsobom formovať. Na tých biznis centrách, ktorých sme, samozrejme tam to zase formuje biznis centrum, ale by som povedal, ktoré tu má výhody, ktoré tu máš, zaparkuješ si bez problémov, ideš do záhradky, hej, bez problémov, takže toto je niečo unique, ktoré máme tu na Piešťanoch. Posledná otázka na teba, aká tvoja taká vnútorná nejaká radosť alebo výzva na teba čaká, na čo sa tešíš ty ako človek, ako Andrej, nie ako on-semi, nie ako country manažer? Čo je taká nejaká svetielko? Svetielko? Ako nemám na to vek, hej, to ti poviem úprimne, ale už som dedo. Ale? 2 dní dozadu. Tak gratulujem. No čo je, tak nech ste zdraví, šťastní, všetko. Vďaka, hej, dcera včera prišla domov, takže
boli sme ju pozrieť. Perfektné. Všetko dobre, takže to je taká tá osobná. Tak, to je pekné. Andrej, ďakujem ti veľmi pekne za celý rozhovor, za informácie, zdieľanie skúseností toho celého, ako fungujete. A teším sa vlastne na naše stretnutie potom na Profesia Days. A teda vy nás, ktorí pozeráte, teda vy z vás, ktorí nás pozeráte, tí traja, ste dopozerali, dokonca dvaja možno dopozerali, tak keď vám dáva zmysel Onsemi, tak ako možno, že aj inšpirácia. A tešíme sa na vás. Tešíme sa. Díky moc, veľmi pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne, ahoj. Ďakujem. Čau. No dobre. Dovidenia. Tak to máme za sebou. Super, ďakujem. Počuj, dobre sme to odnavigovali všetko. Piešťaný Svah, že pekné mestečko. Ale nie je to maličké, vieš, že tu sa kúsok pohneš a už musíš... A už sme presne, centrum je tu. Ja si pamätám, keď som tu mal prvého takého zákazníka, ktorý prišiel a hovorí, že no dobre, a viete mi za ubytovanie, ako jasne, ale dajte mi to tak nejako blízko k firme, kdekoľvek to bude, to je blízko. Tak ste. No dobre, počkaj, idem sa povypínať.